Ahojte, pred sebou mám tieto dva krásne mariny a keďže som ich oba testoval, chcel by som vám poradiť, akú výbavu by si mal zvoliť pokročilý e-biker. Tak poďme rovno na to. každý výrobca ponúka svoje modely v rôznych výbavách. My tu máme Marine Alpine Trail E1 a Marine Alpine Trail E2. Cenový rozdiel medzi týmito dvoma e je takmer 2000 eur, záleží to však od toho, aký máte vednostný program na našom shope. V prvom rade si treba uvedomiť, či ste skôr začiatočník alebo pokročilejší e-biker. Od toho sa bude odvíjať potom tá výbava, ktorá je zvolená na jednotlivom e -biku. Samozrejme záleží aj od toho, ako hlboko alebo plítko máte do peňaženky. Pokiaľ máte budget takmer neobmedzený, tak samozrejme asi si zvolíte vždy to najlepšie. Základ a teda srdce týchto dvoch e-bajkov je úplne rovnaké, je to rám a ten rám je identický. Aj pri Alpine Trail E1 a takisto aj pri E2. Kde sa tieto e-bajky líšia v prvom rade na E1, tu máme starší motor, je to Shimano E7000 a batériu tu máme v kapacite 504 Wh. Na E2 už máme novší motor, je to Shimano Steps EP8, robil som o ňom aj video, môžete si to pozrieť keď tak tu hore a batéria tam je 630 Wh. Rozdiel v motore bol samozrejme citeľný, a však nie nejaký zásadný, pokiaľ máte E7000 alebo Steps EP8, tak ja osobne si myslím, že oba motory sú naozaj dobré. Čo sa týka motora a rámu, to už máme za sebou a teraz si porovnáme jednotlivé komponenty. Najväčší rozdiel, ktorý som aj ja cítil, ten bol v prúžení. Ako náhle som jazdil na tom lepšom modeli, na E2, tam máme vidlicu Fox 38 a ten rozdiel bol citeľný oproti túto RockShoxu. Naozaj tá vidlica bola veľmi citlivá, takisto aj veľmi tuha. Na tom slabšom modeli E1 to nebolo až také dobré. Samozrejme, začiatočníkom ja osobne si dovolím tvrdiť, že by to mohlo aj stačiť. Čo ocenia lepšie jazci na prúžení, tak to je určite nastavenie. Na Foxe 38 máme dve nastavenia kompresie, teda pomalu a rýchlu a takisto dve nastavenia odskoku. Pokiaľ si to neviete ako začiatočník nastaviť, tak je vám to podľa mňa aj trošku zbytočné. Na E jednotke tu máme vidlicu od RockShoxu, samozrejme máme tu iba dve nastavenia, takže tá vidlica je viac užívateľský prístupnejšia, viete si ju aj lepšie nastaviť a tým pádom, pokiaľ ju máte správne nastavenú, vtedy funguje naozaj dobre prúžinovom tlmiči až tak veľký rozdiel nebol, lebo oba fungovali naozaj dobre. Lepšou výbavou pre pokročilejšieho jazdca sú v tomto prípade určite lepšie komponenty, čo sa týka prúženia. Čo sa týka taktiež aj vidlice, tu máme nohy určite tenšie ako pri Fox 38. Obe vidlice sú ale špeciálne pre e-bajky, to znamená, že sú tuhšie, ale tá 38. bola tým, že má 38 priemer noh určite tuhšia a hlavne aj citlivejšia. Ďalším rozdielom medzi týmito dvoma e sú brzdy. Máme tu štvorpiestové brzdy, čo je naozaj super. Moc nerozumiem, keď niektorí výrobcovia dajú na takýto horský e-bike dvojpiestové brzdy. Na E2 máme trošku kvalitnejšie brzdy, sú tam SLX, -ka. ten rozdiel je trochu cítiť, ale nie je to zase nejaké zásadné, že tieto brzdy by zle brzdili. Rozdiel je taktiež aj v nastavení. Na brzdách na E1 si viete nastaviť vzdialenosť páčky iba imbusovým kľúčom a na E2 už tam máte točítko, takže viete si to urobiť rovno na traily, nemusíte si vyberať žiaden multi kľúč. Aby som to zhrnul, aj keď tam budete mať lacnejšie brzdy ako pri E1, ten rozdiel nie je až taký veľký, nie je sa čoho báť. Skôr sa jedná o ergonómiu a o tú nastaviteľnosť. Kvalitnejšie riaditka, predstavec a kluky majú za následok to, že sú o čosi ľahšie, samozrejme sú tam použité aj lepšie materiály, ale ten celý e-bike má hmotnosť okolo 23 až 25 kg, tých 200 alebo 300 g, pokiaľ by ste mali lepšie kluky, lepšie riaditka, je to z môjho pohľadu zanedbateľné. Jediným rozdielom pri riaditkách by bol ten, pokiaľ by ste mali karbonové, tak tam to nie je o hmotnosti, samozrejme je tam pár gramov, ale je to hlavne o pohodcovaní vibrácií, teda menej by vás mali boleť ruky. Ďalší rozdiel, čo sa týka pohonu, teda radenie, prehádzovačka, kazeta a reťaz. Čo sa týka kvalitnejšieho pohonu, ako má E2, ten má už XT a E1 má DOR. Teraz by som vám povedal také rozdiely, keď som jazdil na týchto bajkoch, až tak veľký rozdiel som necítil, pokiaľ som sa iba previezol po parkovisku, avšak ten hlavný rozdiel som cítil v zábere. Pokiaľ som išiel hore kopcom, prehodil som o 2 o 3 stupne viac alebo menej, tak XT radilo o čosi lepšie. Čo znamená lepšie, ten prechod medzi jednotlivými pastorkami bol plynulejší, menej to skákalo, menej to sekalo a podobne. Samozrejme, kvalitnejší pohon, či už prehadzovačka, radenie alebo kazeta, má byť aj trošku ľahšie a hlavne tá životnosť by mala byť dlhšia. Neplatí to úplne vždy a to v tom prípade, pokiaľ by ste mali ten pohon rozladený. Častokrát vidím e-bikerov, ako jazdia, sekajú to, skáčajú to, hore-dole, v najhoršom prípade môžete roztrhnúť reťaz alebo potom ohnúť nejaký zub kazety. Takže či už máte aj lacnejšie, aj drahšie komponenty, čo sa pohonu týka, vždy to máte dobre nastavené. Taktiež pri E2 sa nejedná o 10 rýchlostné radenie, ale o 12 rýchlost. Pri výbere rôznych typov výbavy, na napríklad týchto dvoch e bajkov by som sa ja osobne veľmi nepozeral na gripy a sedlo, pretože je to individuálnou voľbou každého bajkera. Ja osobne, keby si vyberám medzi dvoma e bajkami, kde sú rozdielne kolesa, určite by som si vybral tie kvalitnejšie. Prečo? Tie kolesa sú tuhšie, tá jazda bude komfortnejšia, hlavne vám aj dlhšie vydržia. To isté platí potom aj pri nábojoch a ložiskách, taktiež keď sú viac zatesnené napríklad, tak taktiež vám dlhšie vydržia, čiže menej riešite, menej servisujete a viac jazdíte. Čo sme sa dnes teda dozvedeli, najväčším rozdielom, ktorý sa taktiež ukáže aj na cene, je okrem motora a batérie prúženie. Prúženie je lepšie hlavne pre pokročilejších jazdcov, ktorí si ho vedia aj pekne nastaviť, vedia čo jednotlivé nastavenia robia a pre začiatočníkov ja osobne by som odporúčal možno prúženie, ktoré je v nižšej výbave, pretože tam ušetríte najväčšie peniaze. Pri kvalitnejšom bicykli a bicykli, ktorý si vyberie možno pokročilejší jazdec, tak tam výrobca dáva aj také bonusy, ak by som to mohol tak nazvať. Napríklad je to blatník na vidlici a sú to krytky na kluky, teda potom si ich neoškrete. Pokiaľ teda radi ladíte bicykle, jazíte už väčšiu dobu na tom e bikeu a taktiež viete, že ktoré nastavenie čo robí a hlavne to cítite, že zrýchlim teraz odskok, zrýchli sa tá vidlica a podobne, lepší e-bike je pre vás Marine Alpine Trail E2. To platí aj v tom prípade, pokiaľ by ste mali napríklad väčší budget, tak určite ja by som zvolil osobne ten lepší bicykel. Pokiaľ ste aj biker začiatočník, prípadne nejazdíte až tak často, ja osobne by som išiel do tejto verzie Alpine Trail E1. Pre menej náročných jazdcov je toto vyhotovenie určite aj lepšie, pretože to viete jednoduše nastaviť, ako sa povie niekedy menej je viac, to znamená, že si to viete nastaviť podľa seba, nemusíte študovať jadrovú fyziku ani nič podobné, jednoducho máte tu pár točítok, bicykel si nastavíte a môžete jazdiť. Pokiaľ sa vám páčili tieto dva mariny, prípadne rozmýšľate, aký bicykel by ste si vybrali, v akej výbave. Dúfam, že som vám v tomto videjku poradil. Tieto mariny som osobne testoval, takže mám o nich celkom dosť informácií. Pokiaľ by vás niečo zaujímalo, viete, kde to máte napísať, dole do komentáru a veľmi rád vám odpoviem. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.